stredu 7. júna sa v Pezinku konalo prvé koncertné uvedenie unikátneho projektu Dežo Ursíny a Mojzesovo kvarteto. Hudbu legendárneho skladateľa a interpreta Deža Ursínyho ste si mohli vypočuť v sláčikových interpretáciách. Myšlienka prepojiť hudbu Deža Ursínyho so sláčikovým kvartetom sa zrodila už dávnejšie. Autorom projektu vtedy, ako aj teraz, je Pezinčan Dušan Lančarič. Projekt, poviem to len skrátke, vznikol tu v Pezinku pred 23 rokmi, čo je hrozné číslo. Myslím z hľadiska veku, ale je to projekt, ktorý proste sa z rôznych okolností naťahoval až do dnešného dňa. Je v podstate úplne jedno, koľko rokov trvá niečo, čo máte radi, ale hlavne, keď sa upracujete k tomu, že to má v našom ponímaní divadelno-hudobnom nejakú premiéru, tak je to proste ten bod, do ktorého to celé snažené smerujete. Ja som rád, že sme to uspeli do dnešného dňa. A že sme tu v Pezinku, kde to celé začalo a dneska dáme premiéru. Unikátny program, ktorý mal v Pezinku premiéru, pripravili v celovečernej podobe s novým naštudovaním v aranžmánoch a partitúrach Marek Spústa, ako aj dvaja významní jazzoví hudobníci, flautistka Sisa Michalidesová a klávesista Peter Preložník. Viac koncertu si pozrite ešte v rubrike Bez komentára.